Americký turista sa vydá na cestu do Číny. Tam je trochu príliš dobrodružný a nie vždy používa ochranu na týždeň. Po návrate do štátov sa jedného rána zobudí a zistí, že jeho intímne partie sú pokryté jasnými zelenými a fialovými škvrnami. V panike uteká k lekárovi. Lekár je zmetený, nariadi testy a povie mu, aby sa vrátil o 2 dní po výsledky. Keď sa muž vráti, lekár vyzerá vážne a povie: mám zlé správy. Nakazili ste sa mongolskou pohlavnou chorobou. Je extrémne zriedkavá a tu takmer neznáma. Muž spanikári. No, tak mi dajte injekciu alebo niečo, doktor. Len ma vyliečte. Lekár si povzdychne. Obávam sa, že na to neexistuje liek. Budeme musieť amputovať. Muž je šokovaný. To nie. Chcem druhý názor. To je vaše rozhodnutie, odpovie lekár. Ale operácia je jediná možnosť. Zúfalý muž sa nasledujúci deň vyberie k čínskemu lekárovi, dúfajúc, že ten bude o tejto vzácnej chorobe vedieť viac. Čínsky lekár ho vyšetrí a chápavo prikývne. Áno, áno, mongolská pohlavná choroba. Veľmi zriedkavá. To viem, hovorí muž. Ale čo môžeme urobiť? Môj americký lekár chce amputovať. Čínsky lekár sa zasmial a pokrútil hlavou. Typický americký lekár. Vždy chce operovať. Viac peňazí takto. Žiadna operácia netreba. Muž si vydýchne. Och, vďaka Bohu. Áno, áno, usmeje sa čínsky lekár. Nebojte sa, stačí počkať 2 týždne. Odpadne to samo.